Nie, vzácna slečna. Zapadne slnko a ja nebudem hotový s prácou. Daj jedno brvno. Odnesiem ho to. Ešte čo? Moja deň. Radšej si všetky šlachy potrhám, než taká hanba. Stať a hľadiť, ako ty vláčeš brvno. O nič viac ma to neznávidíš. Dám na menej. Lebo sa nemusím do toho siliť. Nie, vzácna slečna. Verte, váš večerný príchod je pre mňa čerstvé ráno. Prosím ťa, ako ti vravia, keby som ťa chcel spomenúť v modlitbách? Miranda, preriekla som sa, otec. Miranda, očarujúca ako tvoje meno, najdrahší drahokam. Už veľa žien malo môj obdiv. Už často sa stalo, že moje hladné zmysly podľahli zaliečavému hlasu. Aj som sa do mnohých zamiloval. No nie tak divom, aby som na každej nenašiel chybu, ktorá sa pobila s jej pôvabom a pôvab prehral. Ale ty, oj, ty si dokonalá, si najdokonalejší tvor všetkých tvorov. Nevidela som ešte dosť ženského tvora okrem seba. Svoju tvár v zrkadle, no inak nejakú inú ženu. Má ľubu, okrem teba a svojho otca. Akí sú tí ďalší, netuším. Ale prisahám na svoju cnosť, poklad pokladov, že životom by som chcela kráčať iba ve oči. Neverím, že by sa mi iná tvár zapáčila tak ako tvoje. No púšťam si jazyk výdalek, zabúdam na svojho otca. Podľa rodu Miranda som princ. A možno aj kráľ. Nie, kráľ nie. Ako muchu na pere neznášam. Ani túto otrockú drinu by som nezniesol. Však priznávam, zmenilo ma stretnutie s tebou. Moje srdce ti chce odrazu slúžiť. Odrazu chcem byť tvojim otrokom. S tým drevom sa trápim iba kvôli tebe. Ty ma ľúbiš? Nebo aj zem nech mi to dosvedčia a korunujú úspechom môj sen. Je to tak. Ak klamem, pohroma na všetky moje dobré úmysly. Viac než všetko na zemi ťa ľúbim. Mám rád a zbožňujem. Ja zošalujem. Aký súzvuk Boh duší. Si tu, ktorý sa tu rodí, nech požená aj nebo. Som šťastná, až plačem. Prečo plačeš? Lebo si Lebo si netrúfam. Je to dobrá. Dáte, čo ti chcem dať. A vziať si to, bez čoho nechceš. No je to hlúposť. Nakoniec to, čo chceme najviac utajiť, nám leží vedľa.